Nie, teraz nemôžem. Macko, išiel by si iba pre taký malinký nákup. Bože, tak si dáš tú kávu teraz bez mlieka. Chcem si to dočítať. Ale keď pôjdeš hneď teraz, tak... Myslíš? Myslím. Ja neverím. Ženy roky bojujú za rovnoprávnosť. Pravidelne chodíš pochodovať s transparentom Som feministka. Stále si na nejakej prednáške o právach žien. A teraz mi ponúkaš orálny sex za malú službičku? Len kvôli tvojej pohodlnosti? Kde je tá silná, samostatná žena? Išiel by si iba pre mliečko. Dobre, tak idem. Ale naposledy. A tú službičku chcem dopredu.